Serus, vítam v ďalšom videu. Takže vidíš, že trošku máme pokles od minula, 33 581. Je to zapričinené vlastne aj zase kurzom euro-dolár, takže nebol tam nejaký dneska veľký pád. Sice dneska je SAP 500 na tom lepšie, aj Dow Jones, pretože... Ale má to súvisť s tým, že my sme na tom boli oveľa lepšie vlastne v piatok, takže z celkového hľadiska sú na tom lepšie ani nejako není. Tuto sa ma niektorí pýtali, že čo tu bol, jaký depozit, to nebol depozit 3. novembra, lebo tu som chádal 500 a toto bolo 33 centov mi pripísali na účet, pretože asi aj vám, niektorým, pretože nám zdanili viac, ako mali spoločnosť Inditex, ktorá je tu. No, táto spoločnosť bola teda zdanená viac, ako mala byť, takže nám potom vrátili vlastne 33 centov, mne teda osobne vrátili z týchto pozícií naspäť, pretože zdanili mi to viac, ako mali zdaniť, takže dávajú si na to pozor. Čiže portfólio 33 587, 47 dolárov mám jasne k dispozícii. Všetci dobre viete, že nakupujeme od stovky, takže keď bude 100 dolárov vlastne, tak budem prikupovať ďalšiu spoločnosť za to. A samozrejme však z ďalšieho vkladu ďalší mesiac. Čiže ako vždy pre tých nových, ktorí ste noví, sa pridali k nám do skupiny. 251 ľudí, už 795 tisíc. Čiže vítam nových vlastne. Už som asi vítal, ale ešte raz. Hamko 93, Petr Jesenský a Matrinen. Takže veľmi pekne vítam, ďakujem za vašu dôveru. Čiže pre tých všetkých nových, ktorí nevedia, tak vždycky prvého mesiaci sa vkladá, alebo teda ja vkladám, a tí, čo chcú vkladať so mnou, tak musia vložiť do tretieho, pretože tretieho už nakupujeme, čiže máš vlastne prvého, druhého čas, aby si vložil, alebo tretieho do otvorenia trhu, čiže do nejakých 15:30, teraz je to posunuté tak 14:30, čiže predtým, jednoducho predtým, ak sa otvorí americký trh. Takže dovtedy je čas, aby si vlastne priložil. A keď chceš vlastne kopírovať všetky pozície a chceš teda priložiť na všetky, tak keď máš vlastne kopírovanie, tak dáš, že je proste add funds alebo priložiť prostriedky, podľa toho, v akom to máš jazyku. A keď zaklikneš otvorené pozície, tak ti dá na všetky. Čiže to, keď chceš dávať 500 dolárov a viac, treba dávať na všetky. A na bez otvorených pozícií, čiže keď chceš kúpiť len to presne, čo kupujem ja, tých 5 spoločností každý mesiac, tak túto hore v upozornení ti nabehne, že koľko som vložil vždycky v prvého. A tu presne tú istú sumu musíš dať do kopírovania, čiže pridáš presne tú istú sumu, čo ti napísalo, a dáš to bez otvorených pozícií a nakúpi ti presne tie isté spoločnosti, ktoré som kúpil ja. Čo sa týka teda watch listu, tak dneska celkom fajn. Tie spoločnosti, veľký skok, teda tu máme v Nvidiu 3%, Tesla klesá, vidíš, že dneska išiel Henkel dole o 5,69%, ale stále je tam ten stúpajúci trend a verím tomu, že tá akcia bude rásť ďalej. Čo sa týka teda Tesly, teda išla dole dneska o 4%, keďže, ako viete, tak Musk na svojom Twitteri vlastne spustil hlasovanie, či má odpredať 10% svojich akcií. Čiže to trošku naštrbilo tú cenu, že niektorí možno investori začali shortovať alebo začali predávať svoje akcie tejto spoločnosti. On to teda hovorí, že to chce predávať kvôli tomu, aby mohol platiť dane, pretože žiadne dane neplatí, keďže jediný jeho majetok je vlastne v Tesle. A možno bude teda riešiť aj ten hladomor, čo mu teda vy hovorili, že by to mohol vyriešiť. Ale to už je jeho vec, čo s tým bude robiť. Ale proste preto tá cena trošku dneska klesla, pretože ľudia sú, nie že vystrašení, ale proste je to taká správa, keď hlavný propagátor firmy, alebo teda taký vedúci člen, ktorého proste sleduje veľa ľudí, keď oznámi, že proste ide odpredávať 10% akcií, čo tuším bolo nejakých, neviem koľko miliárd, už si to presne nepamätám, tak je jasné, že veľa investorov spozornie. Takže aj také veci sa dejú, samozrejme, keď proste potrebuje mať nejaký cash, lebo on nemá ani plat, on tam tuším mal minimálnu mzdu len, on v Tesla nemal plat, takže... Ale ja ho chápem, lebo si zober, že on má celý svoj majetok, má v jednej firme skoro, áno. Alebo teda väčšinu, nie celý, ale väčšinu majetku má
vlastne v Tesle, čiže jasné, že sa chce trošku diverzifikovať, nebudeš mať 90% svojho majetku v jednej akcii. Treba proste diverzifikovať. Takisto to robila Bill Gates, že má pokúpené viacero spoločností akciových, nemá všetko v Microsofte. Keby mal, tak sa mu darí lepšie, má viac peňazí, ale nestojí ti to za to, keď máš, či máš 100 miliard alebo 110, nestojí ti to za to, aby si mal všetky peniaze v jednej firme, je to veľké riziko, takže samozrejme diverzifikujú aj takíto velikáni. Čo sa týka ohlasovania dividend nejakých, tak nebolo žiadne, čiže tam nemám nejak čo povedať. Čo sa týka stredu, tak dúfam, že teda sa mi podarí, že pripravím teda ďalšie to video s ďalšou spoločnosťou, čiže prvá bola Apple, ďalšia by bola Microsoft, takže rozoberieme si Microsoft, teda dúfam, že budem mať na to čas, ale chcel by som teda rozobrať v stredu Microsoft. A to je v tomto videu všetko. Takže akcie dneska sú také zmiešané, že vlastne nejak ako keby stojíme, lebo to sa nedá nazvať nejak inak, proste 0,2% je nič v akciách. To je vlastne nič, 251 vlastne ľudí, sme v tej finančnej skupine a ťaháme to teda pomaly na tých 800 tisíc, aj keď dneska to asi neprekonáme, keďže ten trh išiel trošku dole. Ale je to len otázka času. Dobre, takže ďakujem pekne za vašu pozornosť. Som veľmi rád, že sledujete kanál, že vás to si myslím, že aj možno baví. Niektoré videá samozrejme sú není zábavné, toto není zábavný kanál a toto je kanál o investovaní. A proste kvalitné investovanie je nudné. Není to o tom, aby si naháňal a pákoval teraz Teslu alebo nejaké komodity alebo niečo podobné, zlato alebo ropu alebo niečo a snažil sa mať rýchly zisk. To je proste väčšinou čistá skaza. Takže nesnaž sa zbohatnúť rýchlo, snaž sa zbohatnúť normálne a s istotou nie rýchlo. A potom sa vlastne zistí, že máš o polovicu menej peňazí, ako si dal, lebo budeš proste pažravý a budeš robiť veci, čo by si robiť nemal. Takže to je v tomto videu už naozaj všetko, takže teším sa na ďalšie video v stredu. Dúfam, že teraz sa mi podarí spracovať ten Microsoft, ale však myslím si, že to bude v pohode. Takže pekný večer ešte želám všetkým, počujeme sa v ďalšom videu v stredu a pre tých, ktorí nemajú ešte eToro účet a chceli by sa zaregistrovať, tak v popise videa nájdeš link, môžeš sa zaregistrovať, môžeš nakupovať akcie alebo komodity alebo čo chceš, ale teda prioritne toto je akciový kanál, takže ja odporúčam nakupovať akcie alebo teda ETF-ka, keď nechceš kupovať individuálne akcie sám, tak môžeš kupovať ETF-ka alebo môžeš kopírovať mňa alebo nejakého iného investora. Čiže to je taká výhoda eToro, že môžeš kopírovať iných investorov a vlastne sa nemusíš starať o nič, keď zveríš proste tie peniaze niekomu, kto ich spravuje za teba, že tu máš taký autopilot, čo veľa ľuďom vyhovuje, preto je veľa ľudí aj na eToro, pretože si to nemusíš radiť sám, ale môžeš to zveriť niekomu, komu dôveruješ. Dobre, takže pekný večer a počujeme sa v stredu. Nazdar.